Ako tretí rad prišiel prvý vážený priateľ odstartovali. Teraz tu na máme gesto. Ešte nedokončila najprv veci na spolu Rašková to je. Andrea Rašková, startové číslo 201. Andrejko, ide! Andrejka, ideš! Ešte sa točí. Skoro som predbehol chodcu, ja. Na čo sa vás upozorňoval, sa stále bude istý, že vycíňa budete teda mimo trať. Prosím vás, nechajte začať. To sa nejde, ci. Dobre, potom po závodu, hej? Pozor, na trať! Priatelia, ešte prosím, uvoľnite ešte trať, ešte sú... Už stačí, ne? Ešte jeden, posledný, dobre? Tak je zima ako psovi, viete?
Ešte sa točí. Zlomil vidlu. Tuto bielý. On asi preto tak dlho mu to trvalo, kým... Odsunul, ale už sme videli prvého pretekára na trati v kategórie muži jednička, štartovné číslo 1, Griežbach Michal, CK Nitra. Teda terénny pretek na horských bicykloch. A dneska je tu a bude pripravovať aj snímky do športu extra. Máme tu najďalšieho pretekára ináč. Štartovné číslo 2 ešte predtým. Štartovné číslo 18, celými pretekárov, zrejme ten jeden má skutočne vynikajúci čas, keď dobehol aj toho druhého, lebo sú tu minútové intervaly. To je Jožko Nazarej, vážení priatelia, slovenský reprezentant Jožko Nazarej. Kto to je? Aj. Kto to je, nevieš? Ja by mal urnu, lebo tá minúta je dosť malý interval. Až dvaja, hen? Dvaja sa tam zabudli. Tak motorka, ten je dobrý, náš. Len ten druhý, to je v prdeli. Hen, Boríti. Prdela. Vážení priatelia, vidíte zaujímavé situácie na trati. Musí sa žiaľ aj takto pretekať, buď sú tie stroje už vyslovene zničené, ale vidíte, že pretekári to nezdávajú a prichádzajú do cieľa. Pozbudíme ich za to, títo pretekári skutočne odnes. Postavia na štarte, tak sú ich desiatky a desiatky. A vidíte, kto to umí, ten to umí, vážení priatelia, a je to perfektné. Aha. Pretekári majú. Ja som tiež hore v tom kanóne išiel rovno, nevyšiel som na to vyzerá KMP. Drak! Má nedá to normálne. Ešte opatrne. Popredu, Jano! To je Jano. Horvíš. Jaké brýle máš? Horvát. Nevedeli sme to rozlúštiť, ale dostali sme informáciu, že je to domáci Ďalší. A hore sú stále dramatické situácie. Dramatické situácie a myslím si, že je na čo sa pozerať. AMPčky všetky zatiaľ išli k zemi, ja neviem prečo to je. Tu bude možno skok. Pre publikum aspoň nech není taký sukár. A hop! Nádherne prešiel, vážený priateľe, ten pretekár, ten náročný úsek. Nádherne. A zaslúži obdivu. Nepríjemne. Rohy zlomené pozerám. Čo to má? Ide. Teremák Zoltán, TVŽ Košice. Je to Janoš Ivan? Dobre ide. Jump! Tak to bolo parádička. Vidíte, je to
skutočne nádhera sa díva na ten krásny pohyb v tom ťažkom teréne. Poďme Tomáš! Slovenskí reprezentanti, poslední dvaja, vážení priatelia, vidíte, čo sa tam trápi. Vážení priatelia, zhrajeme 25 Peter Závik. Vážení priatelia, už tam vidíme žlté štartové čísla. Sú to juniori. A ešte raz vás upozorním, vážení priatelia, dávajte pozor a radšej sa vzdialte od tých pásov, ktoré vyznačujú trať. Vidíte, čo sa môže stať, že pretekár proste jednoducho vyletí z tej trate, alebo môže vyletieť bicykel. Prosím vás, buďte opatrní na deti, aby nedošlo k nejakému úrazu. Čiže sledujeme kategóriu juniorov v rámci slovenského pohára. Stále sledujeme juniorov na trati za malou divíziu. Yes. Máš to tam? Vážení priatelia, sledujte na trati a pozor na tých cíkov, vážení priatelia. Aspoň do pozdňa pohyb tu veľa, mohlo by to naozaj skutočne dopadnúť až katastrofálne. Pozor. Vidíte, a za malú chvíľu uvidíme, tam je rúčka Ľubomír Stása, vážení priatelia. Je slovenský reprezentant. Startovné číslo 106, rúčka Ľubomír v cieli. Čiže aj máš ho viac rád, hej, ten zjazd? Ale by som sa potom Ten dobrý je poprednom, že? Včera ináč vyhral cross country v kategórii kadetov a ženský tam stojí prírodou. Čiže ešte raz, trate sú vždy tak literálne. Lehce to tam, vyril brázdu. And I run, no X figures for wings without sun. No matter, I can still see and I fly across the ocean blue. No need for tires, nothing replaces my shoes. No need for tires, nothing replaces my shoes.